Ahojte a ja vás vítam pri najnovšom videu. No a v dnešnom videu by som vám chcela ukázať takú masáž na keď vaše deti trápia prdíky, masáž, ktorú som robila Teovi ja, keď ho trápili prdíky a ktorá mu podľa mňa veľmi pomáhala. A zároveň som si povedala, že keď už sme pri tej téme, tak vám poviem aj ešte nejaké ďalšie veci, ktoré sme v tomto období tých prvých 3 mesiacov robili a čo teda pomáhalo Teovi s prdíkmi, kolikou, ako chcete. Pretože mne samej by takéto video asi pomohlo, taký súhrn. A keď sa to dialo, Teovi tiež som hľadala informácie, tak som si povedala, že toto by mohlo byť pre vás a tiež zaujímavé. Už keď som šla natáčať teda tú masáž, keďže chystám k tomuto aj blog, tak som si povedala, že už to všetko zhrniem aj do videa. A spísala som si tu takéto body, takže budem možno trošička skákať, ale pointu asi zachytíte. Môžete si z týchto typov zobrať, čo chcete, ale každý jeden, ku každému typu si urobte ešte nejaký svoj vlastný research a rozhodnite sa podľa seba, alebo sa poradte s pediatrom. Záleží. Každé bábätko má ten problém s trávením iný, v inej sile v úvodzovkách. Niekoho trápia len prdíky, niekoho až vyslovene koliky, do toho sú všelijaké refluxy, tie prvé 3 mesiace sú pre to bábätko a tráviaci systém, ktorý ešte nezreli, veľmi náročné. Takže ak vás to aktuálne trápi, tak vám držím palce. A mne 2 kamarátky, keď som hľadala informácie, že čo robili, oni povedali, že skúšali všeličo, ale jednoducho len trebalo počkať tie prvé 3 mesiace a že potom akoby uťalo zo dňa na deň to prešlo. A reálne asi majú pravdu, lebo ja keď som sa nad tým tak zamýšľala, tak zrazu som si uvedomila, že Teo už tieto problémy nemá. Tiež to bolo proste tak naraz po tých prvých 3 mesiacov, čiže ak vás to aktuálne trápi, tak vám držím palce a verím tomu, že aj u vás to proste prejde. No, ale kým sme to žili, tak to bol veľký problém a samozrejme sme to často riešili. A ako prvý bod tu mám, že treba rozoznať, či ide o problém s trávením, teda naozaj o prdy, alebo teda koliky, alebo či nejde o tzv. Witching hours. Tie sú väčšinou večer, podvečer, večer, kedy dieťatko vlastne takým neutešiteľným plačom spracováva emócie a zážitky z daného dňa. A u Tea bol toto častejší problém než prdíky. A vtedy sa treba zamyslieť, keď dieťa má takéto plače, tak väčšinou sa zamýšľajú mamičky nad tým, že čo v ten deň oni zjedli, že bábätko má zrazu prdíky, avšak skúste sa zamyslieť aj nad tým, čo v ten deň bábätko zažilo. Či ten pláč nemôže byť spôsobený práve nejakým novým alebo intenzívnejším zážitkom. Teo bol na toto naozaj veľmi citlivý, preto sme sa s ním hlavne k večeru, už sme mali takú pokojnú rutinu, sme sa s ním veľmi nehrali také stimulačné hry, že sme mali tmu, hovorili sme tichšie. A aj sme ho večer napríklad nekúpali, lebo aj večerné kúpanie mu spôsobilo takéto plače potom. A vždy po návšteve starých rodičov sme už mohli očakávať takýto pláč. Čiže každá takáto zmena u Tea takéto spôsobila a zároveň sme si všimli, že aj keď mal Teo nejaký vývin neurologický alebo akýkoľvek posun, tak tiež 3 dní po sebe mal potom takéto plače. Napríklad keď začal lepšie vidieť, to mal niekoľkokrát, vždy keď sa mu troška zlepšil zrak, tak to takto spracovával. Čiže skúste sa nad tým zamyslieť a odsledovať, či ide naozaj o tráviaci problém, alebo teda, či tu nemôžu byť aj tieto witching hours a pri týchto witching hours fakt nepomáhalo nič, iba ho nosiť, mojkať a proste byť s ním, keď plakal a keď spracovával tieto pomoci. Ale mal samozrejme aj problém s prdíkmi a našťastie nie v nejakej silnej miere, ale bol. A tu som teda ja ako prvé riešila jedlo, lebo tu samozrejme sa hovorí, že treba zmeniť jedlo, ale mne osobne sa nejak zvlášť neosvedčilo meniť v jedle, nič som nevylučovala. Jediné, čo som si všimla, takže Teovi robil problém kofeín, teda káva, čiže tu som nepila. To som si všimla, že naozaj po tej káve, tak ten deň mal trocha problémy. A keď som vynechávala probiotika, ktoré som jedla,
neviem, či to mohlo s tým súvisieť alebo nie, ale tiež som si všimla, že s tým mal trochu problémy, čiže to bolo taká moja úprava jedla, inak som na do jedla veľmi nezasahovala. A hovorí sa, že to ani nie je nutné, aj keď sú také dva tábory mamičiek, jeden tábor prisahá, že po zmene jedla sa všetko zlepšilo a druhý tábor dojčiacich žien hovorí, že to nie je nutné. Ja osobne sa na dojčie nepozriem ako na takú dlhodobú záležitosť, takže predstav, že by som niekoľko rokov mala jesť iba mäso s rýžou alebo neviem, ako vyzerá taká dieta. Nie je to môj štýl, takže ja som jedlo nemenila a ani som sa nestravovala nejako super zdravo. Takže u mňa to jedlo nebolo nič, ale viem, že sú mamičky, ktoré si odsledujú napríklad cukor, teda, alebo mliečne výrobky, keď jedia, že je tam tá laktóza, že nejaký alergén možno v mliečku, pretože materské mlieko sa tvorí z krvi, takže keď nejaký alergén prenikne, môže to robiť trochu problém. Treba si to odsledovať. No, k zlepšeniu, teda, ako som už načrtla, pomohli probiotika, tie keď som jedla ja, ale aj Teovi sme dávali probiotika Biogaia a musím povedať, že keď sme potom mali také, že sme ich nemali doma, pár dní som mu nedala, tak bol tam riadny rozdiel, takže probiotika tie teda mu veľmi pomáhali. A potom tu mám feniklový čaj, pre mňa aj pre Tea. Ja som tento feniklový čaj mu skúšala dávať iba tak zo štamperlíka proste po dúškoch párkrát do dňa. A chvíľu som si myslela, že to má vplyv, lebo sa mi zdalo, že to pomáha, ale nie. Čo som si však všimla, že keď ja som pila každý deň feniklový čaj, tak sa mu tie prniky zmiernili. A tiež, keď som ja potom pár dní napríklad ten čaj nepila, tak som si všimla zhoršenie. Čiže neviem, zoberte si z toho, čo chcete. Ďalšiu vec, tu mám rektálnu rúrku. A toto tu je vraj návyková vec, čiže netreba používať často, ale priznám sa, že myslím, že dvakrát sme ju použili aj my, a to keď bolo také úplne šialené po obede, kedy už sme nevedeli čo, a tak sme použili rektálnu rúrku a teraz som bol pokoj. Teo sa vyprdel a bolo to super veľká pomoc. Rektálna rúrka stojí to pár centov v lekárni, čiže naozaj toto odporúčam mať doma pre každý prípad. Ale ako hovorím, nie je dobre to používať nejak často. A ďalší bod, tu mám teda masáž brúška, ktorú ukážem na konci videa. Toto bolo a cvičenie nožičkami. Toto bol podľa mňa veľký rozdiel, lebo tým, že som masážovala brúško smer hodinu ručičiek, pomáhalo mu toto trávenie trochu urobiť. Takto som ešte mu robila, to som zabudla natočiť po brúšku rukami, aby som tie prtiky troška akoby vyklepala preč. A myslím si, že toto mu pomáhalo, keď som to robila každý deň, niekedy aj niekoľkokrát do dňa. Ja som tú masáž robila vždy, keď už mal problém, na zmiernenie toho problému, ale moja sesternica, ktorá je masérka dojčiat, mi odporúčala túto masáž robiť ešte pred vznikom toho problému. To znamená, že ak viete, že vaše babetko má ten problém vždy v nejaký čas počas dňa, tak to robiť pol hodinu až hodinu predtým tú masáž. Ona mi ukazovala rôzne cviky, ja som si z toho poberala pár a to som robila naozaj pravidelne. Existuje dokonca aj špeciálna kolíková masáž, ktorú vás tieto masérky práve môžu naučiť. A ak tú masáž budete robiť naozaj pravidelne každý deň, tak tuším, hovoria, že do 2 týždňov by mal byť veľký rozdiel vidieť. Neviem, či to bolo do 2 týždňov, ale u nás naozaj bol veľký rozdiel, keď sa tá masáž robila. Tak boli dni, ktoré boli úplne super. Takže masáž za mňa a za našu rodinu môžem veľmi doporučiť. A čo ešte doporučujem je Espumisan. Ten sme Teovi začali dávať až koncom 2. mesiaca a hovorím si, že mali sme to robiť oveľa skôr. Lebo vždycky buď pár kvapiek pred dojčením alebo večer. Vždycky, keď sme videli, že má nejaký problém, tak sme tu dali a tá látka naozaj tie plyny pouvoľňovala a veľmi oveľa lepšie. Ten Espumisan je sladký, deťom veľmi chutí, Teo bol úplne celý blažený. A veľmi mu to pomáha aj teraz, keď je starší a vidím, že je nafúknutý, tak mu dám pár kvapiek, nedávam mu tú plnú dávku, ale veľmi mu to pomáha, je vidieť rozdiel. Takže to si hovorím, že sme mali robiť oveľa skôr a že by sme nemali pár takých kritických dní. Lebo ten Espumisan, keď sme začali dávať takto pravidelne, hovorím sme, môžem číslo, lebo aj manžel sa u nás doma veľa zapája do týchto vecí, tak naozaj mu to pomohlo. A ešte sa veľmi odporúča niečo teplé na brúško. Sú také nahrievacie vaky
Teplý kúpel je fajn, my sme teda ale kúpali skôr ráno práve kvôli tomu, že večer to nemá rád, až teraz ide väčšinou kúpeme večer. A zohrieť brúško napríklad môžete nosiť bábätko na holo. To som teda veľa nosila od začiatku, lebo bolo leto, takže sme boli obaja holí v tej šatke, on mal iba pienku. To brúško sa mu nahreje krásne a to by malo tiež zmierniť tieto koliky. A ja musím povedať, že Teo naozaj v porovnaní možno s niekými inými babetkami bol menej plačlivý a určite to bolo tým nosením. A ako bezplienkovú komunikačnú metódu sa to nejaká kaká. A myslím si, že aj to kakanie v takej inej pozícii, keď podvinete nožky, ako keď sa kaká v položiačky, tak sa menej namáha a tým pádom sa mu kaká lepšie a ho menej trápi. Ja keď som aj ho nedávala vyslovene na nočníček, lebo mal také obdobie, že kakal rovno na prsníku, tak som sa mu snažila aspoň tie nožky dať k sebe a dať ho do takej čo najviac, viete, neležať, ale neviem, zvislá poloha a nožky hore, keď kakal na tých malinkých babetkách, to je strašne vidieť, že idú kakať. Takže viete to odhadnúť, či ho dať na nočníček, alebo iba mu, keď je aj v plienke, len mu zdvihnúť nožičky, dať ho do zvislej polohy, aby proste nekakal položiačky. Vie to urobiť veľký rozdiel v trávení babetka. A teraz vám ukážem tú masáž. Ja som všetko, každý pohyb robila v smere hodinových ručičiek a buď 6 krát, alebo 6 sekúnd som držala nožky hore, také, myslím, to som aj všade, keď som videla nejaké masáže, tak sa odporúčalo v smere hodinových ručičiek, takže to je také asi základné pravidlo a nebojte sa trošku tak jemnejšie, ale trošku pritlačiť na to brúško babetka, pokiaľ mu to je príjemné. A sami uvidíte, že keď som robila takýto pohyb bicyklujeme, Teo si to spojil s tým, že mu to pomáhalo. Naozaj to bicyklovanie mu veľmi pomáhalo, ale sa vždycky, keď mu to robíme teraz, keď je väčší, pri tom usmieva, lebo že mu to pomáhalo. Takže toho by bolo na túto tému asi všetko. Ale ja verím tomu, že aj vy máte nejaké tipy, že ako naprdiť koliky a tak určite napíšte do komentára a niekomu tým pomôžete. No. Bicyklujeme. Bicyklujeme. Olej zohriem v rukách. 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Taký pohyb vždy v smere hodinových ručičiek a teraz taký pohyb, ako keď sa šoferuje. 1, 2, touto rukou robím kruh a touto iba polkruh. 3, 4, 5, 6. A zase 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6 po stranách. 1, 2, 3, 4, 5, 6. A nakoniec som robila ešte, že I love you. I love you. I love you. I love you. A 6. A hotovo. A dúfam, že niekomu toto video pomohlo. Majte krásny deň a vidíme sa na budúce.